Ahoj přátelé, tak my vás vítáme s Danielkou u nás doma a na našem podcastu Vedome z The Listeners. Konkrétně rozjíždíme sérii rozhovorů Real Talks, které budeme věnovat různým tématům a dnes se budeme bavit samozřejmě nejenom, ale hlavně o běhu. Ja vás takisto vítam a zdravím každého, kto sleduje. Veríme, že si nájdete v našich epizódach nejakú inšpiráciu, možno nejakú myšlienku, možno v niečom príklad, že to, čo sme zvládli my, tak môžete zvládnuť aj vy, alebo vás to môže inšpirovať v nejakej podobnej oblasti. Takže Real Talks, rozhovory, ktoré budú úprimné, ktoré budú otvorené, ktoré budú bez nejakého veľkého strihania, zo srdca, tak ako to naozaj je. Bez veľkého pripravovania. Bez žiadneho hlavne pripravovania. Hlavne na mojej strane. Bez žiadneho pripravovania na Tomiho strane a malého na mojej. Tak ako to proste je zo srdca úprimne smerom k vám. Aj s mačkou na kamere, keď to bude treba. Super. My se věnujeme oblasti wellbeingu, zdravému životnímu stylu a k tomu patří samozřejmě pohyb. A jeden z těch velmi přirozených pohybů, které my jako lidé můžeme vykonávat, je chůze anebo běh. Takže dneska bychom chtěli mluvit hlavně pro vás, kteří byste chtěli začít běhat, anebo čas od času začínáte běhat a pak zase končíte. A možná přemýšlíte o tom, že pro vás běh není, že to prostě nemáte rádi. A proto tady dneska sedíme, protože Danielka je absolutně skvělý příklad člověka, který si prošel nějakou cestu svojí lásky nebo vztahu k běhu. A já bych možná dal první otázku, jaký je vlastně tvůj vztah k běhu, kdy to začalo, jestli to byla láska na první pohled a jak to třeba pokračuje dál. Ak vás, priatelia, nezaujíma beh, tak nevypínajte hneď toto YouTubeové video alebo podcast, pretože to bude nielen o behu. Bude to možno o princípoch, možno o nejakých pohľadoch, ktorý my s Tomím máme na svet. A môj bežecký príbeh začal tak nejak nenápadne, ako začína väčšina príbehov. Ja dokonca tak osobne si ho nazývam, že to je Lauran story, že to je vlastne tá cesta lásky k behu a z toho logicky vyplýva, že to na začiatku nebola láska. Preto som si vymyslela aj tento hashtag, pretože som chcela v sebe, keďže rozumiem, ako funguje programovanie mysle, tak som chcela v sebe začať vytvárať tú lásku k behu, lebo u mňa tento druh športu bol niečo, ja som to nazývala takýmto hrubozrným slovom, že som to neznášala. Ale ono to možno poznáte aj vy, pretože častokrát sme to počuli v škole a od našich rodičov, že vlastne ten beh je taký kontroverzný a veľa ľudí hovorilo, že ja neznášam beh, alebo v škole som neznášala behať. A ja som si to tak osvojila a vôbec som netušila, čo rozprávam, že čo to znamená neznášať niečo, neznášať beh. Čiže začala som od neznášania až teda k tomu, že mi beh dáva obrovskú hodnotu, že je to pre mňa cesta sebapoznania, cesta udržiavania fyzického zdravia, cesta vzťahov, kontaktov, času so zaujímavými, inšpiratívnymi ľuďmi. A v neposlednom rade je to taký čas, kedy môžem vypnúť, odreagovať, vyrelaxovať si a potom sa dobre cítiť po tom behu. Napadá mě otázka, běháš radši sama anebo s někým? Celú dobu som behala radšej s niekým, pretože sama by som sa nedonútila. Potrebovala som ten záväzok, že ideme behať my spolu ráno alebo ideme behať s niekým. A to ma tak akože k tomu nakoplo. A teraz už, keď som objavila, inak vonku prší, my máme záhradu a pre ľudí, ktorí majú záhradu, vidieť dažď. To je poklad. Po 3 týždňoch tepla je poklad, alebo po mesiaci. Takže a teraz už skôr aj rada behám sama, lebo už sa k tomu nemusím nútiť. Už to nie je ten boj,
Možno by niekoho z vás teraz napadlo, že dobre, prečo si to išla robiť, keď si sa do toho nútila? Veď mali by sme robiť iba veci, ktoré máme radi. Áno, ľahšie sa nám robia veci, ktoré máme radi, ale ja mám rada tie výzvy, keď samu seba pristihnem, že niečo neznášam, alebo ja nikdy, tak ako náhle vyslovím nejakú takúto vetu, tak je to pre mňa znamenie, že tam je niekde nejaká pasca môjho myslenia, že mám niekde nejaké nemenné presvedčenia a keď to začnem robiť a začnem v tom hľadať lásku, tak ma to osobnostne posúva. Takže začala som behať bez lásky k behu a osobnostne ma to posunulo a zároveň to vytvorilo určitý vzťah mňa a behu, aj keď stále je to complicated. Super, takže bychom mohli zhodnotit, že je dobrý se challengeovat do akcí a aktivit, které nás třeba na začátku nebaví, ale víme, že by mohli přinést dobrý výsledek. To je také dobrodružstvo, no? James Allen v knize Atomové návyky dokonce radí, že pokud člověk třeba nikdy neběhal a ví, že by chtěl anebo měl se rozhýbat, takže stačí, když si prostě obuje tenisky a zase si je dá dolů, na začátek samozřejmě. Potom třeba si obujete tenisky, vyjdete před barák, další den třeba vyjdete před barák a projdete se a postupně takto uběhnete třeba 100 metrů, 300 metrů, půl kilometru a najednou zjistíte, že jste si vytvořili zdravý návyk a že vás to začíná bavit a že jste si vlastně darovali nějaký čas sami pro sebe. Ono to o tom obutí tenisiek presne je, ano. Že obrovskú časť našich spoločných behov, pretože tam samozrejme ten faktor toho kouča, niekoho, kto ťa inšpiruje, kto ťa vyťahne, kto ti povie, že poď behať, je dosť dôležitý, ale veľký game changer je obuť sa bez ohľadu na to, čo ti hovorí hlava. Mm-hmm. Pretože tá hlava ti povie, teplo je, nechce sa mi, zle som sa vyspala, migrénu mám, na čo by som to išla robiť? Vôbec ma to nebaví. Pôjdem večer, pôjdem zajtra, kašlem na to. Mysel dokáže, priatelia, vymyslieť také debiliny, aby vás odhovorila. Ona nechce, aby ste išli behať. Sofistikovaný výhovorky. Debiliny, pretože ona nechce, aby ste behali, lebo ona má rada komfortnú zónu, aby ste robili to, čo ste robili vždy, nič nové, lebo to nové môže byť riziko a to je jej úlohou vás vlastne chrániť, ale v podstate vám ubližuje tým. Takže keď si tie tenisky obujem a oblečiem sa, tak mne sa mnohokrát stalo, že som vyšla tými spálňovými dvermi, lebo tam mám šatník, bola som obutá, oblečená a myseľ mi stále hovorila, že nejdem. A potom presne je to o tom prekročiť tie dvere domu a výjsť von pred dom. A už keď si obutá, oblečená asi pred domom a máš tam ešte aj manžela, ktorý teda už spúšťa na hodinkách beh, tak už logicky ideš. Dobře, že jsi to takhle zmínila. Jedna věc, která mě napadla, proč se vůbec máme bavit o běhu, tak mohli bychom o tom tady mluvit hodiny, ale ty benefity, který běh má pro nás jako lidi, ať už je to redukce hmotnosti, ať už je to starostlivost o svaly, které jsou nesmírně důležitý pro dlouhověkost a pro kvalitu života, ať už je to okysličování organismu, srdečně cévní systém a tak dále. Těch věcí, benefitů je opravdu obrovská spousta, takže pojďme začít běhat, pojďme si v tom najít ten svůj styl a ty jsi si našla svůj styl, ty jsi začala některé věci chápat a mám takový pocit, když tak mě oprav, kdybych se mýlil, že na spoustu věcí si vlastně přišla až tehdy, kdy si zdala ten podle mě dost velký challenge, to znamená zaběhnout 100 kilometrů v jednom měsíci a to ještě byl krátký měsíc, to znamená měli 30 dní. Je to tak? Přišli aha momenty právě v tomhletom období? No ty si menoval inak tie fyzické benefity, že čo všetko to vlastne robí na tele, ale ten beh alebo pohyb ako taký, pretože my s tom vedieme komunitu well-being, ktorá je zameraná na to, že sa snažíme inšpirovať ľudí k tomu, aby žili zdravší, šťastnejší, spokojnejší život. A tie benefity pohybu, tie benefity behu nie sú len na úrovni fyzickej, ale obrovské benefity vám to prináša psychicky.
ten mentálny manažment, to, že sa naučíte pracovať so svojou myslou, že poznávate samých seba, že sa obklopujete výnimočnými ľuďmi, to sú naozaj obrovské dary, ktoré vám pohyb v komunite môže priniesť. A samozrejme nejaké aha momenty mi prichádzali aj počas behu. Mnoho behov bolo pre mňa aj veľmi ťažkých. Ja som začala hneď behávať ja som vás nazývala, že vy ste takí ľudia z vesmíru, mimozemšťania, že nie ste ani pozemskí obyvatelia, pretože ja som behávala na začiatku s profesionálnym hokejistom, s fitness trénerkou, ktorá je fyzicky na tom aj výkonnostne, aj vzhľadovo ako úplná bohyňa športu, a s tebou, ktorý si behával dlhé roky. Všetci traja máte 2 metre a ja som bola s vami ako také malé pivo, ktoré sa trápi, ale mne to veľmi veľa dalo, pretože som sa naučila, že nemusím byť dokonalá na to, aby som mohla ísť medzi ľudí, ktorí sú úspešní v niečom, vieš, že tá odvaha, že ja idem behať s vami a nevadí mi to a dám to. Dali sme si nejaké pravidlá, vy ste mi povedali, my ťa počkáme, Daniela, pohode. A mnohokrát som aj plakala na tom behu, lebo sa mi vyplavovali rôzne pocity, menej cennosti, že nie som taká úžasná, ako ste vy. A to všetko bolo určité seba poznávanie. A keď som si dala teda tú výzvu 100 kilometrov za mesiac jún ako narodeninový darček sama sebe, tak som pochopila jeden zásadný aha moment, že naozajstnú lásku k niečomu vybuduješ až vtedy, keď to budeš robiť dostatočne často. Pretože keď som behávala 4-krát mesačne, tak som beh nemilovala. Lebo raz za týždeň svalovka, migréna, lebo to prepálíš a potom 7 alebo 6 dní nič nerobíš a ideš behať, tak to ti nedá, nie že nič, ale to ti dá veľmi málo oproti tomu, keď behávaš každý deň alebo každý druhý deň, 4-5 krát do týždňa, lebo musíš, lebo si dal cieľ. A tam vznikla tá naozajstná láska k behu, že mi to zrazu chýbalo, že mi chýbalo to, že dnes si neobujem tenisky, aj keď som si naplánovala deň voľna, ty vieš, tak ja láska, ja dneska nebehám ani večer, ani pomalým tempom. Takže tam až vznikla tá láska, až keď budeš robiť niečo dostatočne často a otvoríš tomuto srdce, tak až potom môžeš vidieť výsledky a až potom sa do toho tak akože prirodzene zamiluješ. A veľa ľudí robí chybu, že robia nejakú činnosť a chceli by byť do toho hneď prirodzene zamilovaní, ale to tak funguje málo kedy. To sú ozaj výnimky. Skôr je to o tej vytrvalosti, o tej konzistentnosti a o tom otvoriť tomu srdce a robiť to dostatočne často, aby tá láska prišla. No, takže už víme, proč ses do toho pustila, víme, že si tu výzvu teda dotáhla do úspěšného konce. A mezi tím byly nějaký aha momenty, možná by to byly právě věci, které by si mohla poradit lidem, kteří začínají, anebo jsou na začátku té svojí dráhy, kdy se zamilovávají do běhu nebo zkoumají ten běh. Zkus hodit nějaký nápady, jestli běhat rychle, jestli běhat pomalu, jestli běhat dálky, blízky, prostě to, co tě napadne, co by mohlo třeba někomu, kdo teď o tom přemýšlí, pomoct. Začnem asi tak nesúvisiaco s mojou výzvou, ale poďte behať s niekým, kto už beháva. Lebo to má úplne iný vibe, to má úplne inú energiu. Veľa ľudí povie, že aj nám to hovoria, my máme komunitu Vedomý beh, ktorú Tomi naštartoval, fungujeme na Adidas Running appke, tam sa navzájom povzbudzujeme, máme tam rebríček toho, kto koľko tento mesiac zabehal a tak ďalej. A ľudia nám častokrát povedia, že ja si to najskôr natrénujem a najskôr sa naučím behať a potom začnem behať s vami. No, priatelia, tá komunita vznikla, aby ste začali behať s nami, nie aby ste si to išli trénovať sami, lebo častokrát vieme, že ako dopadne, keď sa snažíme sami doma cvičiť, keď sa snažíme sami bez nejakého coachingu zmeniť stravovanie alebo myslenie, alebo sami behať, no veľakrát je to neúspech. Takže poďte behať s nami, to je rada číslo 1, poďte behať s niekým, kto beháva. Povedzte mu, že kedy behávaš, budem chodiť s tebou, dajte tam ten záväzok a ono sa to potom už tak udeje samo. V našej komunite Vedomý beh
a to by si mohol hovoriť aj ty, teda nie len ja, tak máme také pravidlo, že nezáleží na tom, ako ďaleko, ako rýchlo, ale záleží iba na tom, aby si bežal alebo bežala ten svoj vedomý beh a písala ten svoj bežecký príbeh. Áno, máme bežcov, ktorí behajú rýchlo, ale oni sa vám radi prispôsobia a im to vôbec nevadí, pretože ich baví aj to, keď môžu sprevádzať nejakého začiatočníka a keby mali nejaký super špeci beh, tak tam vás asi volať nebudú, ale behajte v komunite, behajte svojim tempom podľa seba a ja som začala behávať hneď tak, ako behávali tí dobrí a postupom času som zistila, že si vlastne škodím, že som predbehla tú fázu toho učenia a toho tréningu a chcela som už byť taká dobrá, ako ste boli vy a v podstate ma to dobehlo, pretože som potom musela začať behávať pomaly a postupne získať tú kondíciu, nastaviť tú tepovú frekvenciu, nastaviť si to svoje správne tempo, takže sa nebojte behať pomaly. Práve naopak, behať pomaly je v poriadku a tak to má byť a aj u nás vo vedomom behu. Beháme pomaly, robíme behy pre začiatočníkov a každý z vás, kto teraz pozerá a cíti, že by chcel začať niečo so svojím životom robiť a aj ten beh ho láka, lebo to je super, k tomu potrebuješ len tenisky a môžeš behať hoci kde, tak poďte behať s nami. Beháme v Zlatých Moravciach, v Topolčiankach, beháme v Bratislave, beháme v Nitre a vedomý beh sa postupne rozširuje do celého Slovenska, beháme v Čechách, takže môžete bežať napríklad s našou komunitou. Správně a pěkně si mluvila o těch běžcích, kteří už běhají dobře, že jsou to většinou velmi příjemný a pokorní lidi, kteří, když vidějí někoho, kdo začíná s během, tak si vzpomenou na svoje začátky a většinou na tom začátku je někdo, kdo vám pomůže, poradí, popoběhne s váma několikrát, takže se setkávám s tím, že ty běžci vlastně jakoby vracejí to, co kdysi dostali. Jo? Já sám to cítím podobně, kdy jsem před 15 lety měl situaci, že jsem měl 106 kg, čiže nějakých 15-16 kg nadváhu a bylo to samozřejmě proto, protože jsem s Danielkou držel krok v poporodních nebo respektive v těhotenských kilogramech, ale ona to schodila nějak rychle, prostě najednou byl to mi na světě, ale mě to nějak jako rychle schodit nešlo, takže Ivko se mnou byl schopný tu dráhu projít a já tak nějak cítím tu zodpovědnost, že tak, jak jsem to já dostal, tak to posouvám dál a chci pomáhat dalším lidem, aby si našli tu svoji lásku k běhu. Danielka tady zmínila i o tom, aby si člověk nebál vlastně začít běhat pomalu. Jo. Můžete mít hodinky, Apple Watch, Garmin nebo něco a tam už si nastavit zóny, abyste běhali v té správné tepové frekvenci, abyste si neškodili, abyste pálili tuky a zároveň zlepšovali svoji kondici. A taky ale hodinky třeba vůbec mít nemusíte. Můžete třeba využít úplně základní radu, kterou vám běžci dají, že ta příjemná tepová frekvence znamená, že když běžíš, tak jsi schopný takhle normálně komunikovat. Jo? V momentě, když už jsou to jenom nějaký výkřiky, ano, jo, ne, zpomal, tak už jste to přepálili a klidně můžete zpomalit, rozchodit to a běžet skutečně zase dál svým tempem. Nebojte se, ono se to po čase bude zlepšovat. Jo? Stejně tak to zažila i Danielka ten poslední měsíc, a je tam vidět obrovský progres ve všech těch ukazatelích, který si člověk může hlídat. Samozrejme, že môžete sa venovať aj inému druhu športu, aktivity, pohybu. Teraz to neznamená, že všetci máme byť prepnutí bežci, ale ten beh je taký naozaj krásny nástroj, ako sa priblížiť k tomu svojmu vlastnému telu, pretože každý z nás sme od tých našich tiel tak veľmi vzdialení. Nech to teraz nejakokoľvek čudne, ale je to tak, že sme tak veľmi odpojení od seba, od vnímania toho, ako sa cítime, že častokrát nemáme ani tú chvíľku pre seba, tá myseľ je neustále v budúcnosti, v minulosti a ten beh je taká nejaká zvláštna meditácia, v ktorej si aj niečo naplánujete, aj niečo vymyslíte, lebo ten mozog tam pracuje,
Ale potom tam prídu tie momenty, kedy zistíte, že iba bežíte. A že sa vlastne nedieje nič iné. A že ste ako keby v tom bežeckom flow toho, že možno nevnímate ani tak veľmi svoje telo, že ono to telo beží a vy relaxujete. A to sú také krásne chvíle, ktoré zase nezažijete, keď bežíte 3-krát za mesiac. To treba natrénovať, ale beh je nádherný začiatok toho hýbať sa. Kľudne vám stačí 2-3 km, 5, kľudne pomenším tempom. Stačia vám iba tenisky. A môžete behať hocikedy. Môžete behať ráno, večer, aj keď prší. Môžete behať v lete, v zime, pretože môj coach bežecký tuto mi hovorí, že neexistuje zlé počasie na beh. Jenom špatne oblečený bežec. Len špatne oblečený bežec. A on vie, že ja veľakrát sa s ním potom idem hádať, že existuje zlé počasie na beh. To je dnes, láska. Pretože keď je vonku -4, tak sa vám úplne nechce, ale odbehnúť si pár kilometrov, keď je vonku -4 a už je večer a svietia nočné lampy a začne snežiť na vašu tvár a vy si tak ťupkáte pomaly a zažívate to ticho, tak sú to nádherné momenty, ktoré vám fitko neposkytne. Fitko je dôležité, jasné, aj kopo iných športov, ale toto má takú nejakú svoju chémiu, že? Taký nejaký svoj iný vibe, ktorý vám beh ponúkne. 100%. No, Danielka tady mluvila trošku o takové spirituální rovině běhu. Alebo psychologické, to je lepšie slovo. Já to možná trošku uvedu tím, že Danielka je úspěšná lektorka jogy, takže ona v těch věcech vidí... Úspešná. No. Prepáč, ale v jogovej komunite slovo úspešná a ešte k tomu lektorka jogy je také, že ak toto sleduje nejaký učiteľ jogy, tak prosím vás, som iba praktizující učiteľka jogy, tak. Ale ďakujem ti za tento krásny kompliment. Hej, ale že v tom vidím, čo si chcel povedať. Že v tom vidíš tu spirituální rovinu, která tam určitě je. A psychologickú, to nazývajme. Psychologickou. Áno. A určite ji objevíte, když zažijete ten stav flow. Jo. Viete, prečo je tá psychológia dôležitá? Pretože to telo je psychosomatické. Náš nervový systém a naše telo sú prepojené a veľa ľudí sa stále toho ešte bojí, ale už vďaka Bohu existuje well-being a biohacking a existujú ako keby smery, ktoré nám ukazujú a učia nás, ako čo najviac zoptimalizovať ten náš život, to naše telo, tú našu psychiku, tak, aby sa nám žilo čo najlepšie, najspokojnejšie, najšťastnejšie. A jedna z tých techník napríklad je zameranie na dých a na meditáciu, na mindfulness, kedy sa učíte žiť v prítomnom okamihu. A niekto by to nazval, že to je spiritualita, ale vôbec nemusí, lebo je to biohacking a dnes to robia bohatí, úspešní ľudia po celom svete, že sa snažia hacknúť to svoje telo, tú svoju myseľ, tú svoju psychiku, tak, aby z toho života dostali maximum a to sa vlastne snažíme aj my v podstate. My sme v podstate tiež takí trochu biohackeri, že sa snažíme prichádzať na to, ako žiť ten život vo svojom tele, so svojou myslou, so svojou dušou, čo najviac hodnotne. Určitě, a když si teďko mluvila, tak mě napadla jedna taková věc a to je dýchání, který s během opravdu úzce souvisí. Vyzkoušejte si, když budete začínat běhat, nebo pokud už běháte delší dobu, tak si vyzkoušejte dýchat nosem. Jo? Protože hodněkrát, když právě přepálíme tu tepovou frekvenci a prostě běžíme absolutně mimo tu svoji zónu, v který bychom se měli pohybovat, tak nás to nutí do toho dýchání ústy, že lapáme po dechu a to vlastně pro to tělo není úplně zdravý, není dobře okysličený a samozřejmě to způsobuje to, že potom najednou mě píchá v břichu a já nemůžu běhat dál. Takže zkuste si třeba zvolnit a zkuste fakt nadychovat se na 3, 4, 5 kroků, vydychovat nosem. Samozřejmě, když je nějaký závod nebo fakt vám jde o to zaběhnout nějaký čas,
tak pravděpodobně ty výdychy asi budou už ústy, ale zkuste co nejdýl vydržet, dýchat a vydychovat, anebo alespoň se nadychovat nosem a budete překvapený, jak to tělo se vám poděkuje, jak se vám bude běžet lépe. Hej, to dýchať pomaly. Dýchať pomaly príbehu. Ja dokonca počúvam príbehu aj pomalú hudbu. Veľa ľudí tomu nerozumie, že majú pocit, že by zaspali pri tom behu, keby počúvali pomalú hudbu, ale mňa to vlastne núti dýchať pomaly. Tým, že som veľmi s hudbou prepojená a hudba na mňa pôsobí na môj centrálny nervový systém, tak keď počúvam rýchlu hudbu a nejaký house, tak mám tendenciu bežať rýchlo a dýchať rýchlo. A keď si pustím nejakú Adele alebo proste nejaké slaďáky, zaujímavé, vedomé, veľmi rada používam, si púšťam pesničky pomale od IMT Smile alebo proste takéto veci, tak vtedy dýcham pomaly a vlastne ma to udržuje v tej mojej tepovej zóne, v ktorej to má pre moje telo najväčší efekt. Takže ten dých je takisto velmi důležitý. Dali jsme pár takových rad do začátku a já bych ale chtěl skočit ještě do toho jednoho měsíce, kdy jsi měla tu výzvu. Bylo to vždycky tak, že ses rozhodla, že tak a udělám to a potom přefrčel ten měsíc a prostě si tam měla těch 100 kilometrů? Nebo byly situace, kdy jsi říkala, že se na to vykašleš, že to je možno nějaký egotrip, a že to prostě nedáš a že vlastně se stejně nic neděje, protože to je prostě jenom tvoje nějaká challenge. Jak si to měla v průběhu toho měsíce? No vy ste mali výzvu 100 km za mesiac asi pred rokom možno. Je to tak. A pre mňa to vtedy bola utopia. To bolo absolútne mne osobne nezvládnutelné, aby som zabehla 100 km za mesiac, pretože ja behávam 5 kilometrov. Čiže to je 18 behov, to je extrémne veľa na zvládnutie a viacerí z vás ste to vtedy dokázali, ja som sa ani nezapojila. A teraz keď začal ten jún a cítila som, v máji som ochorela, brala som dokonca antibiotika, dýchacie veci som mala problémy a tak som cítila, že som taká trošku rozkysnutá, trošku odpojená od toho svojho tela, že to moje telo ma volá, že ideme niečo robiť a zrazu ma napadlo, že 100 km za mesiac ja, že beh po antibiotikách, po dýchacích problémoch, tak som si naštudovala, aká dlhá doba po antibiotikách je, aby človek začal behať. Všetko som to pekne dodržala, aby som si nejak neublížila. A tebe som to povedala asi až keď som mala 20 km odbehnutých. Že mám takúto vnútornú výzvu, že cítim, že mi to veľa dá a že dám tú 100. Tých 20 km bolo ľahkých, samozrejme. Samozrejme. Lámať sa to začalo asi na 50-ke, na 60-ke. Dovtedy to bolo ešte stále taká hra, že veď keď to nedám, nič sa nestane, veď akože pohode. Ale potom som to začala dávať na sociálne siete. Aj s tým, že možno to nedokončím. Dávala som, aby ľudia hlasovali a okolo 50-ky, 60-ky sa to začalo lámať, že bolo predo mnou ešte veľa práce a málo času. No a bolo to o tom naplánovaní, o tom zorganizovaní a o tom, že či sa mi chce alebo nechce, tak idem. Veľakrát to bolo, že nechce sa mi, ale idem, lebo mám cieľ. A toto by som poradila aj do biznisu, aj do všetkého, čo robíte, že keď si dáte cieľ, tak sa ho proste držte a choďte, ako sa v hokejovom svete hovorí, od zápasu k zápasu. Choďte proste od behu k behu, ale nevzdávajte sa. Ja som vedela, že sa nevzdám z jedného jediného dôvodu. Nie z dôvodu egotripu. Ale ak sa naučím vzdávať, tak trénujem neúspech. A keď už si dám nejakú výzvu, tak ja ju proste dám, lebo chcem trénovať úspech. Chcem trénovať ten pocit, keď niečo dokážem, keď niečo zvládnem. A posledné kilometre boli na Martinských holiach, do kopcov, v lesoch, nádhera. S Tomím a s kamarátkou našou Veronikou sme vybehli. A keď som bežala ten posledný kilometr, tak dala som to a naskočili mi na tých hodinkách tie čísla a vedela som, že mám 100 kilometrov, tak som sa rozplakala. A niekto mi povedal, že bože Daniela, veď si nedala newyorský maratón, však halo, ale to bol môj osobný newyorský maratón.
To bola moja osobná výzva. A my sa niekedy tak zhádzujeme samých seba, že až keď budem mať obrovské víťazstvo, až potom si ho užijem. Ale keď sa nenaučíš užívať tie malé víťazstva, tie malé výhry, tie malé momenty vo svojom živote, tak tie veľké možno aj nikdy neprídu, lebo Přesně. Čo ak je ten život zložený z tých malých výhier a z tých malých momentov? Takže mi tiekli slzy od šťastia, že som spoznala samú seba, že som prekonala niečo, čo bolo ťažké a bolo to predo mnou ako výzva. A verím, že tým inšpirujem niekoho ďalšieho. Možno si dáte za cieľ 30, možno 50. Vôbec to nemusí byť 100. Možno si ani nedáte cieľ, iba si poviete, tak idem behať aj ja. Vyskúšam to. Vyskúšaj to, lebo keď nevyskúšaš, tak nevieš. Tak je to všetko iba teória. No napadá mě, že nás ale možná bude poslouchat někdo, kdo se rád challengeuje. A samozřejmě pokud vůbec neběháte, tak ten challenge bude o tom třeba 2x, 3x týdně zaběhnout kolem baráku, anebo fakt pár set metrů nebo kilometr, 2, 3. Ale možno nás poslouchají i nějaký lidi, kteří by si troufli a budou to poslouchat třeba ještě teď v červenci, v júli anebo začátkem augusta, tak já bych zkusil dát za vědomý běh takovou výzvu, že kdo by se k tomu přidal, že byste uběhli 100 kilometrů v augustě. To už bude srpnu. Moja tretia stovka, čo si? No. Ja už si dávam pauzu, lebo priatelia, ja bežím ešte teraz v júli 100. Fú, chýba mi ešte veľa. A posledné 2 večery sme v posteli. Nie let's talk about sex, ale sme v posteli. Ja už, že sa to preklopilo ten podcast. Sa bavili o tom, ako to dám, pretože poviem vám, že už si neverím, že to dám, alebo no, moja myseľ mi neverí. Moja myseľ, Daniela, to je strašne veľa a to jak budeš a kedy to budeš a jak to dáš. Ale chystám sa to dať, tak uvidím. Já si vzpomínám na Global Leadership Summit, kde jeden ze speakerů mluvil právě o tom stanovování cílů, že tady je někde bod A, kde vy vyrazíte, tady je někde bod B, kam se chcete dostat a na začátku máte obrovský nadšení. Prostě vyběhnete a plníte si ty úkoly anebo běžíte, prostě sbíráte ty kilometry. A je to všechno v pohodě. A pak dojdete někde do půlky, do 50, 60, 70%. A tam vidíte, že velký kus cesty za váma, ale vlastně velký kus cesty před váma. A tam se to nejvíc láme. Tam je nejvíc odpadů a tam skončí nejvíc potenciálu. Už nevládzete a ešte nevidíte cieľ. Že už keď vidíš cieľ, že cieľová rovina je tam, tak už je to v pohode, ale keď už nevládzeš, lebo už 3/4 máš za sebou, ale cieľ ešte nevidíš, to je také jak na Mount Evereste, to je také údolie smrti toho cieľa. Že každý cieľ, každý sen sa v určitom momente dostane do toho údolia smrti, kde je na tebe. Či ho pochováš a či to zdáš, alebo či proste tým údolím smrti prejdeš, možno s problémami, možno to bude proste chcieť zaprieť sa, zatnúť zuby, ale proste to dáš, no. Tam bych možná doporučil, nesoustřeďte se na ten celkový cíl, ale soustřeďte se jenom na ten další běh. Jenom prostě dalších 5 kilometrů nebo dalších 10 kilometrů. Nebo pokud máte nějakou složitou životní situaci, fakt nějaký, já nevím, zdravotní problémy, finanční problémy, vztahový problémy, to je úplně jedno, tak prostě jenom jeden den. Udělej něco, co můžeš udělat, co můžeš totálně ovlivnit ten jeden jediný den. Jo. Jenom jeden bieh, no. Minulú sezónu vyhrali ligu, alebo predminulú, to je jedno. Neberte ma úplne za slovo, ja niekedy tieto veci mýlim. Vyhrali prvú ligu Michalovce? Myslím, že to bol... Nebo Humenné. Alebo Humenné, pardon, aby som nepovedala. Humenné. Humenné nad Žilinou. Ja som na podcaste ináč povedala, že Michalovce, tak sa ospravedlňujem Humenčanom. Vyhrali, to je jedno proste, akože hokejistom to není jedno, ale chápete? Tak vyhralo Humenné a oni vlastne išli z posledného miesta tabulky v tej sezóne na prvé. A my sme v telke videli rozhovor s trénerom a oni sa opýtali toho trénera, ako sa vám to podarilo, že ste išli z posledného miesta v tabulke na prvé a vyhrali ste celú ligu. A ten tréner odpovedal. Od zápasu k zápasu. Priatelia, od zápasu k zápasu. Od behu k behu. Ešte nerozmýšľaj nad tým, či dáš ten
17. rozmýšľať, či dáš ten dnešný. Ja mám dnešný naplánovaný po joge. Od 7. do 8. učím jogu a potom berem tenisky a idem si dať ideálne moju desinu podľa plánu, ako mi coach naplánoval, okolo rieky. Bolia ma nohy, pretože 2 dní za sebou som behala a jeden z toho veľmi rýchlo. Nevadí, proste ideme, máme cieľ od zápasu k zápasu. To dáme, no, takže od zápasu k zápasu poďte na to. Aj cez údolie smrti toho vášho cieľa. Dobře, bylo by něco, co by si chtěla třeba bez toho, že bych se tě na to ptal, ještě doplnit, říct k běhu anebo k těm tématům, který jsme dneska načrtli? Možno iba to, že beh je naozaj len jedna súčasť toho wellbeingu, že do wellbeingu patrí to, ako spíte, aký máte spánkový režim, to možno ako sa staráte o svoje telo, či ho občas vystavujete chladu, či ho vystavujete slnečnému žiareniu, dennému svetlu, hneď po zobudení, ako dýchate, ako zvládate nejaký svoj mentálny manažment strachu, manažment stresu, vzťahy, nejaký vzťah so svojím vnútorným dieťaťom alebo s programami, ktoré máte z detstva, ktoré si nesiete. Ako sa stravujete, čo dávate do svojich úst, pretože na tom tak veľmi záleží. Aký je váš pitný režim, s akými ľuďmi sa obklopujete. A v neposlednom rade je to potom ten pohyb, ako sa staráte o zdravie svojich svalov. A beh je len jeden z nástrojov, úžasný, účinný nástroj, vôbec nie je pre každého. Samozrejme, že sú ľudia, ktorí majú zdravotné obmedzenia a môžu kráčať. My dokonca v komunite Vedomý beh máme ľudí, ktorí iba kráčajú. A v aplikácii nám pridávajú kilometre a sú tam s nami. A je to úžasné. Čiže beh je len jeden z nástrojov, ako žiť zdravší, šťastnejší, spokojnejší život, pretože vás to môže veľa vecí naučiť, ale je to taký súbor toho wellbeingu a je to nádherné objavovanie života. Pre mňa je wellbeing umenie žiť, takže keď to tak cítiš a páči sa ti to a rezonuješ s tým, čo hovoríme, tak sa pridaj k nám do wellbeingu a nauč sa aj ty umenie žiť. Super, krásně si tam dala spoustu témat, které nás čekají do budoucna při těchto rozhovorech. A já bych teda na závěr chtěl poděkovat, že jsme tobě teda, že si vydržela, že si vybojovala těch svých 100 kilometrů, protože i pro mě to je velká inspirace pozorovat tě. A zároveň bych vás chtěl pozbudit, napište nám do komentářů, jestli vás zaujaly některé ty témata, o kterých jsme se bavili, napište nám, jestli se přidáváte do toho, že se budete challengeovat tím, že si obujete tenisky, anebo dokonce v augustě, v srpnu pojete s náma 100 km za měsíc. Ďakujeme vám za sledovanie našej v podstate takej prvej epizódy Real Talks a tešíme sa na ďalšie témy, možno aj na nejakých hostí, ktorých pozveme sem k nám do Bohorezortu k mikrofónu a vidíme sa čoskoro. A ešte tá najdôležitejšia veta, ktorá musí zaznieť na YouTube je čo? Sleduj, odebírej a pokud tě něco z toho zaujalo a máš kamaráda, kamarádku, o kterým si myslíš, že by to potřebovali slyšet, tak to zazdílej, pošli jim to. Tak priatelia, presne takto. Like, odber, share, čaute. Dobre, čau.